Zdravíčko ľudia, vitajte na Swag Lift Day. Pozrite, kde sme v Prahe. Je tu bombová akcia, veľmi sa na ňu teším. Vidíte tu crossfit, to nie je tá hlavná ona vec, ale my ideme tam, kde sú tie podstatné veci. Do veľkej haly plnej testosterónu, takého, že proste vám nás tu chopí, len sa na to pozriete, hej. Takže sám som zvedavý na to, veľmi sa teším. Nespal som síce týždeň, ale to nevadí, takže ideme si to užiť, dajte like, koment, odber a my ideme na to, let's go! Crossfitáci, energeťáci. Dobrý. Magnetka zakázané. Aj. Paráda. Môžeš to brať. Ďakujem. Ideme tomu. No, takže tak za pol hodinku ideme na paku. Sme momentálne v hale, odpočívame, čakáme. A momentálne je tu obrovské kompa ľudí, môžete si to pozrieť, krásne, obrovské, to tu je nádherné. A sú tu veľa možných atrakcií, ako vidíte, bench, trojboj, grip challenge, biceps, Double bicep. Hej, double bicep challenge a kopec proste stánkov s doplnkami od Swag Liftu, takže bomba. No a ja už sa teším na to, je tu aj Tetzel a sme si dali aj fotečko s ním, aj s Krasinským. A Tetzel skúšal trošku moje palčeky a ja koška zistil, že Takže uvidíme, čo to bude zo stolu. Užite si video, dajte like, koment a odber. Rozcvička je za nami, teraz už sa tu pripravujeme s našimi kolegovcami. Pozdravte do videa, chlapci. No a uvidíte, teraz bomby budú. Uvidíme, koľko nás bude a dáme sebe pretréningovku nejakú, aby nás trošku to nabudilo a ideme na to. Zoberieme stolik? Jako to? Well, we can talk, or we can not listen. Which one do you want to do? Okay. You want to see our farm wrestle? Poprosím, poprosím, jeho kamoše Dominika, kterou můžete na spakových videích. Dále, Čepa Lukašenko, 80 minut, byla to 55 kg. Nebezpečný pozíciám. Paul sa pokládá ako človek, vyhnúť nohy z položky, schodí nohy z položky, na napravový prehľad je zada. Čo sa týka nebezpečných pozícií, nesmie rameno približiť ruku, a si to mení na ruku. A vyhrá ten, ktorý sa dostane na ruku. Presne tak, sú tam rôzne techniky, takzvaný vršok, spodok, kladivo, a tu sa každý tam rozhodne sám. Dobre, Boba? Pardon, Boba? Úplně velice důležité organizace, jak říkal Patrik, hrozí tam rok. Takže první zápas, této level Patrik. A následně na go, oba jdu.
Okay. Takže další nápad. Pepo, vyber si tím tak vyšel. A poprosím pony, ak si někde tu na pódiu, protože se nepákové někdo. Ak vidíte někde pony, hodovat. Odpadíme trošku! Pojďte, chlapi, pojďte! Takže ste mohli vidieť krásne teraz, že sme si trošku zapretlačali. Ja som bohužiaľ sa ten prvý zápas som pustil, lebo do sportu som sa trošku bal ísť, ale to nevadí. Druhý už som, ani tretí už som nepustil. Kámo, to je jak skála prostě ta ruka. To je jak ocel. To prostě pak až může být malý, ale prostě jako fakt ta síla potom je něco jiného. Někoho najít. Ale on to nikdo nechce. Tam jak se trápí ty vole. No, úplně jinou. Jsem na lavici, to máš prostě, protože ty to nečekáš na ruku. 99 kg na číslo 290 Tomáš
máme zlého brichtov, to už neuvidíte, ty vole. Tak Roženík, budeš to asi pustit? Až bude ready. Takže máme tu záver videa, koniec Fuck Lift Dayu. Bol to úžasný zažitok a ďakujem veľmi krásne každému, kto ma podporoval. A ďakujem mojej milovanej Miške za to, že sa so mnou trepala až sem do Prahy, hneď z roboty. A ukázala super výkon tiež. Horové kladivo easy money, 30 kg len tak odtiaľ a mega zažitok. Honza Juruše, Krasínske Anabolic Horse, Tuny, proste všetci, Pavlis, Janko, Angel, proste bola to nadúpaná akcia, super ľudia a ďakujeme za to, že lajkujete, zdieľate, odoberáte náš kanál a vidíme sa na ďalších videách. Čaute. Let's go.